19. marec 2022, prvá jarná turistika, turistický oddiel Vatra, Ostrá Luka. Som tu po troch týždňoch, bol som tu s dcerou, ktorá pôsobí v Anglicku a jej to trošku sme jej ukázali. Krásny Slovenska, čitateľský denník, keď sme čítali jar o Adeli Ostroľudskej a nedožila sa veľa, takže od Ostroľudských tu bývala tá Adela, priateľka Ľudovita Štúra, poslanca Uhorského snemu. Nedožila sa veľa rokov, 1853 zomrela a 1824, takže relatívne mladá. Mám tu aj priateľku lekárku, povedala, na čo zomrela, ale nechcem jej kaziť diagnózu, takže takto to. Či Ostrá Luka, tento kaštiel bol opravovaný, rekonštruovaný po dlhšom čase, dlho to vyzeralo na zbúranisko a teraz to vyzerá takto, ale ani človečika tam nepustia. Pes je tam pustený, takže to je asi stav dneska. No a tu je vlastne to mauzoleum nie, ale hrobka Ostroľudský, takže Ostroľudský plný autobus turistov z Banskej Bystrice. No a ešte raz pozrime si detailnejšie kaštíl. Taký presne ako pachohybský zbojník, takéto presne dobre horeli, ale to boli makety, takže to je pokus o humor, ale je to pekne opravené, uvidíme, či tam je taký človečika tam nejaké pustia. Takže Ostrá Luka, 19. marec 2022.